chodím po všelijakých planétach, kde naozaj veľmi krásne. Bol by som veľmi rád, keby ste tam išli aj vy. Dúfam, že by ste taký týždeň voľna mali, že by ste so mnou išli. Vzadu mám miesto ešte pre jedného. Malý princ. Z posledného letu mám jeden zážitok a jeden nezážitok. Nezážitok je to, že sa mi pokazila vrtuľa, ale opravil som si ju. To je zasa dobrá stránka nezážitku. A ešte okrem toho, jaký mám zážitok, že som tam našiel niekoľko drahých kameňov. Toto je lietadlo Malého princa. Mal som takú menšiu helikoptéru, ale tu som predal za tie kamene.